Ahojte, vítam vás v ďalšej časti nášho podcastu. Dneska to bude na takú príjemnú ženskú tému. Asi, to sa ešte dozvieme, že či vlastne vône, ktoré Hana vyrába vlastnoručne, sú určené aj pre pánov. A budeme sa rozprávať zase o nejakom druhu podnikania, o ručnej výrobe a možno teda spomenieme aj taký netradičný príbeh tejto okuzľujúcej dámy. Tak ja ťa vítam u nás v chalúbke. Ďakujem pekne, dobrý deň. Skús nám tak ako keby predstaviť v krátkosti tvoju značku, alebo čo to je. Teda sú to vône, ale čo je na nich také akože iné, ako keď si idem kúpiť nejaký parfém do obchodu, do parfumérie. Takže tieto vône sú vytvorené zo 100% prírodných ingrediencií. Používam vysokokvalitné esencie a tie vlastne miešam podľa rôznych psychologických účinkov, respektíve tak, ako to na mňa pôsobí a čo tým chcem dosiahnuť, aby tá vôňa reprezentovala. Takže je to normálne, že ručná výroba. Takže normálne si človek, teda ja by som to asi nezvládla, dokáže vyrobiť parfém, hej? Takže vyrábaš ich čisto ručne. Áno. Vo svojom nejakom priestore. Laboratóriu, hej. No toto je pre mňa akože úplne nepredstaviteľný proces, že ako sa to dá vlastne urobiť, že aby vlastne aj ten parfém nejakým spôsobom vydržal. Takže veľký obdiv máš môj. Chcela by som sa spýtať, že čo je taká pôvodná tvoja profesia, hej? Že čo si robila doteraz? No ja som farmaceutka. Robila som 20 rokov vo farmabiznise, stredná východná Európa. No a po 20 rokoch som si povedala, že stačí a hľadala som niečo, čo mi je srdcu blízke, čo bude vychádzať zo mňa, budem to robiť v tom flow, prirodzene. A vlastne toto mi prišlo tak nejako, pretože s aromaterapiou robím už, teda som sa jej venovala ako hobby 20 rokov, proste už predtým, ešte počas školy a tak ďalej. No a toto mi prišlo tak nejako prirodzene sa to vytvorilo a začalo sa mi to vytvárať pod rukami. Tak som začala hľadať spôsoby, že či je možné, že by som to mohla začať aj predávať a vlastne robiť tú radosť aj iným ľuďom. Takže tam bol ako keby aj taký motív sa možno osamostatniť, že nepracovať v nejakom tom korporáte? Áno, určite áno. Hej. Myslím, že 20 rokov v tom korporáte by úplne stačilo na získanie tých skúseností, ktoré sú vlastne na nezaplatenie, sú úžasné, ale vlastne v jednom momente som si povedala, že už stačí, potrebujem sa rozvíjať svoju osobnosť aj iným spôsobom a vlastne tak prišla som sem. Ono to možno niekedy ide aj tým vekom asi, že človek dojde do takého obdobia tých, ja neviem, 33 rokov, alebo ja neviem, co to hovorí, že Kristové roky, že začne v podstate volať možno tá duša, alebo to, čo človek naozaj chce robiť. Takže je toto akože fakt krásna téma. No a vymyslela si takýto názov, že Chameleonias Parfum. Dlho si nad ním rozmýšľala? Veľmi dlho. Je to vlastne, človek hľadá niečo, čo ho vystihuje, ale vlastne ešte nevie, čo to je, ale proste nejak hľadaš z toho svojho vnútra, čo by to mohlo byť. Tak dlho som nad tým, kamarátky mi pomáhali, že čo proste, tým, že takto, ešte možno najprv povedzme, že mojou inšpiráciou sú farby. V podstate tie ma inšpirujú a vytváram vlastne vône podľa farieb, ale v podstate každá farba vo fyzike má svoju vibráciu, tak takisto aj tá vôňa. Tým, že sa inšpirujem napríklad oranžovou, namiešam oranžovú vôňu, ktorá nemá farbu oranžovej, ale vibráciu oranžovej. Čiže tá vôňa pre mňa je oranžová, ale není taká, že by nám zašpinila šaty na oranžovo, hej? Hej, že ja som dosť taký, akože som aj taký človek, že verím na tie nejaké duchovné veci a sa venujem psychológii, ale mám rada aj to rácio také silné, že teda ono to má nejaké ako keby číslo. Keď sa bavím, ako to vnímaš číslo? Neviem, ako keby nejakú hodnotu, hej? Že si hovorím, že má tá farba nejakú vibráciu a je teda identická treba s tou farbou ako keby tej vône. Hej, vo fyzike vlastne máme škálu v tých hercoch, čiže každá farba má nejaký počet hercov od do. Takisto aj hudba, vlastne každý tón má nejaký presné číslo hercov, kde sa nachádza teda v tej škále. A
ja si myslím, že aj tie vône, tým, že sú miešané takýmto spôsobom v tomto mojom vnímaní, tak vlastne poskytujú ten vnem tej vibrácie, ktorú má napríklad oranžová. Pretože farby, takisto aj tóny, v nás evokujú alebo nám vytvárajú nejaké emócie. Napríklad proste oranžová je taká proste plná energie, hej? Takže vlastne aj tá vôňa obsahuje napríklad škoricu, pomaranč, klinčeky, proste je plná energie. Jej názov je aj voňa ako extáza. Proste, že v nás prebudza taký ten prapôvodný život, takú tú kreativitu, tú radosť. To som sa presne chcela spýtať, že teda, či si myslíš, alebo teda propaguješ ako keby ten názor, že tie vône dokážu ovplyvniť aj našu náladu, aj si ju nimi vlastne môžeme ovplyvňovať alebo nejak vylepšovať. Takže aj o tom by mal byť akože táto tvoja vlastne značka. A ešte nám povedz to chameleoniac, že z čoho to vzniklo, alebo čo to znamená? Má to nejaký význam, to slovo? Hej, tuto som sa chcela nejako odpichnúť od tých farieb, že vlastne tie vône majú nejako predstavovať tie farby alebo emócie, tak s kamarátkami sme hľadali, že čo by to mohlo byť a jedna teraz prišla s tým, že chameleón. Chameleón, že plast, čo ja úplne, že všetko som sa, proste sa mi zježili chlpy, že toto neexistuje. Ale proste chameleón má tú úžasnú vlastnosť, že vlastne svoje emócie vyjadruje farbou svojho tela. Je to vlastne, podľa mňa to je strašne nelogické, lebo v podstate v málo v živočíšnej ríši veľmi málo živočíchov asi má túto schopnosť, hoci možno niekde tam to mimozmyslové vnímanie máme, že proste keď je niekto taký plný toho života a takého svetla, tak proste na teba svieti, hej, povieš, že svieti. Čiže možno niekde tam mimozmyslovo vnímame tie farby, ale proste pri tomto chameleónovi to je naozaj vidieť. Tak ja som ako keby sa snažila odhodiť také tie všetky zábrany, že plaz, že chameleón, tak som sa s tým menom hrála, že mne to nejde, že proste toto sa so mnou neprepája. Ale potom som tak hľadala ďalej, proste človek si to stále tak so sebou nejako prepája a som sa ako keby dostala do toho, že vlastne to meno sa dá pozrieť aj na to úplne inak. Že kamélia a leónia. Leónia je lev, to je tá levica, proste tá sila tej levice. Kamélia sú nádherné kvety, dáma s kaméliami, proste je to aj v umeleckej tvorbe. Takže tam niekde som sa potom zrazu začala hľadať a nachádzať. A ešte veľmi zaujímavá vec je, že vlastne plazí mozog máme aj my ľudia. Plazí mozog je vlastne limbický systém. Je to prapôvodný mozog, v ktorom sídlia inštinkty a pudy. Čuchové bunky sú priamo prepojené receptory s týmto plazím mozgom a vlastne tým pádom vlastne toto je cestička, ako emócie nám ovplyvňujú našu náladu, naše správanie. Takže niekde tam možno predsa len aj tie plazy sa nachádzajú pri tých vôňach, že majú svoje miesto, ale rada sa orientujem už potom vyššie na tie kvety a na nejakú tú silu a tak. Akože znie to krásne, znie to aj akože zložito, hej? Možno to bude pre niektorých ľudí priam nepochopiteľné, ale ja tomu verím, že to tak funguje, lebo myslím, že každý má skúsenosť, že niekam príde a zacíti nejakú vôňu a buď mu to pripomenie nejakú spomienku alebo niečo, čiže určite nás to veľmi ovplyvňuje. A ty si vytvorila takú nejakú sadu, kvázi ako keby nejakého počtu farieb alebo vôni, je ich 8. A z čoho to vzniklo, to číslo? Treba z 8, alebo že ich bude 8 farieb. Sú to čo? Tak moja sestra sa začala venovať joge a robila ako inštruktorku jogy. A vlastne k tomu rozmýšľala, že by to vlastne podporila nejakou aromaterapiou, navodeniu vlastne príjemnej atmosféry, respektíve buď nejakému uzemneniu alebo dodaniu trošku takej energie vlastne tej hodine. A hovorila mi, že by chcela proste nejaké
čakrové zmesy, a že to je ľahké, to ti každý namieša. Ona tak na mňa pozrela, že Hana, to není ľahké, že jak by mi to každý namiešal. A ja, že tak napíšem ti, ja som ešte vtedy robila pre korporát, tak ja, že napíšem ti nejaké zloženie, že jednoduché vône a nech ti to niekto namieša. No a takže vlastne podľa tých receptov jej niekto namiešal také veľmi jednoduché vône a jej sa s tým veľmi dobre pracovalo. No a ja som potom teda na tom začala pracovať, lebo hovorila mi, že má s tým dobré skúsenosti, že sa jej s tým dobre pracuje, tak som vlastne začala to ešte tak viacej prepracovávať, proste aby tá vôňa aj trošku vydržala a tak ďalej, aby bola taká komplexnejšia. No takže vlastne som začala tvoriť ako keby na tom základe, ktorý mi ona zadala. Ešte ja ti do toho normálne vstúpim, že to zadanie bolo trebárs aké? To by mňa normálne zaujímalo, že... No, takto. Že vôňa na čo? No, ten základ pochádza z toho, že moja sestra je umelkyňa a ona študovala vlastne potom po vysokej škole na Bali. Bola tam rok alebo 2. A vlastne venovala sa aj takej spiritualite a proste všetkým týmto veciam, ktoré s tým súvisia. To balijské umenie je veľmi... na základe symbolov a tak, čiže všetko tam niečo znamená, keď to dáte do toho obrazu. A vlastne jej otázka bola, že chce proste čakrové zmesy. Pre mňa čakrové zmesy bolo, že namiešať proste nejaké aromaterapeutické zmesy podľa vibrácie farieb. Čiže podľa tých emócií, ktoré sa priraďujú k tej farbe a takého toho vnímania, ktoré sa s tou farbou spája. Takže tak som si to ja vysvetlila a tak som jej to sa snažila namiešať. A ty si ako farmaceut treba zvedela, že tá čakra, ja neviem, červená alebo nejaké farby červená obsahuje... Nie. To je jedna vôňa. Toto. Alebo to je jedna vôňa. Nie, ako farmaceut, neviem, či som to vedela ako farmaceut, na farmácii sa také veci neučíme. ale bolo to asi také moje vnútorné vnímanie, že napríklad tá škorica musí ísť samozrejme do tej oranžovej, lebo tá je proste o tej energii, o tej živosti, takej možná živelnosti, proste prehrievajúca schopnosť tej škorice dodáva tej oranžovej farbe takú vrelosť. Takže to už potom, ako som ja vlastne pracovala s tou aromaterapiou, proste vnímala som tie psychologické účinky, ktoré majú tie jednotlivé esencie na ľudské telo, na vnímanie, tak vlastne ja som si to už tak pospájala. Dobre, tak poďme si kľudne povedať akože konkrétne k tým farbám, hej, že počkať, kde ich máme všetky. Tuto máme takúto malú ako keby sadu, kde sú všetky. Hej? Čiže ideálne pre, podľa mňa nás ženy, ktoré si nevedia vybrať v tých vôňach, je akože fakt si ich zobrať všetky a poskúšať si. Alebo akú máš ty skúsenosť, že keby som mala napríklad všetky tieto vône a ráno treba sa zobudím nejaká unavená alebo niečo, tak intuitívne by som si mala vybrať alebo privoňať ku každej vôni a tu si dať na seba, alebo ako by som to mala ako keby ja si myslím, že s tými vôňami je to naozaj ideálne pracovať intuitívne. Pretože ten nos nás nikdy nesklame. Ten nos, ako som hovorila, je priamo prepojený s tými našimi púdmi, inštinktami a to, čo nám vonia, je obvykle pre nás ideálne práve v ten moment, kedy potom siahneme. Dobre, tak máme tu bielu. Biela není prvá farba, že? Nie, je to aj siedma, dobre. Takže idem hľadať červenú. Môžeme začať s červenou. Počkať, tá červená to je tá kvázi ako keby koreňová, tá prvá čakra. Áno. Čiže červená je vôňa zemitá. Vlastne, kto potrebuje také uzemnenie, tak obsahuje vetiver, pačuli. By sa to dalo poslať cez to video, ale nedá sa. Obsahuje vetiver, pačuli, ale je trošku aj zjemnená napríklad citrusmi, takými chladivými. Takže že táto vôňa vlastne nás uzemňuje, ukľudňuje. Je veľmi dobrá, máme to odskúšané. Ľudia, ktorí sú napríklad takí, že prepracovaní, proste takí stále, akože sú v tom tempe prehltení, často nemôžu zaspať. A už proste, kto vyskúšal kadečo, tak proste je to taká bezradnosť, že človek už nevie, čo má robiť.
Táto vôňa vlastne tým, že uzemňuje, ako keby tak sťahuje nás do toho vnútra, do seba, tak vlastne môže pôsobiť na týchto ľudí tak, že vlastne im daruje spánok, keď to potrebujú. Oranžová? Oranžová je vlastne tá kreativita, radosť, taký ten život, je prehrievajúca. Obsahuje tu škoricu, pomaranč, klinčeky. Pokiaľ vidíme červenú ako mužský aspekt, čiže taký ten ísť za svojim cieľom, vyťaziť, dosahovať výsledky, tak oranžová je ten ženský aspekt. Proste ten tvorivý, plodivý, kreatívny. Čiže keď chceme niečo proste tvoriť, mať nápady, myšlienky, energiu, tak vlastne táto oranžová je podľa mňa veľmi príjemná. Čo sa týka, síce hovoríme, že mužský a ženský aspekt, tak tieto dve vône vlastne svojim zložením zaujímavo voňajú aj na mužoch, že teraz sme hovorili, že ženský, mužský aspekt, ale takisto ako tebe vonia červená a na tej žene tá červená sa prispôsobí ako by tomu tej našej mikroflóre na tej pokožke, tak vlastne u mužov tiež vlastne tá pokožka si vytiahne iné veci z tej vône a vlastne vonia na tom mužovi tak, ako má vonia mužský. Aha, to je zaujímavé. Potom tu máme žltú. Žltá farba mňa akože veľmi láka z nejakého dôvodu poslednú dobu. Žltá je vonia ako slnko. To je to naše svetlo, to, čo dávame von. Tam sú také chladivé citrusy. Tá je taká radostná, ľahká proste. Žltá je vlastne tá jednoduchá radosť bytia. Proste to, kde tvoríš a si v tej radosti. Oranžová je taká tá kreatívna, taká prehrievajúca. Tá žltá je už taká chladivá, ale proste takéto slnko, ktoré vlastne zo seba vyžaruješ, keď tvoríš a dávaš ho proste aj von, to svetlo. A to vlastne je ako solar plexus, že? Tuším je žltá, takže tam sú aj tie nejaké emócie, alebo... Áno, určite, hej. Potom máme môžu tam byť emócie žiarlivosti, závisti, tie tiež súvisia vlastne s týmto. A vlastne cez tú žltú, cez tú chladivú radosť, takú sa dajú vlastne pekne prečistiť. Kto s tým chce pracovať. Áno, to je dôležité povedať. Kto chce s tým pracovať. Áno. Zelená. Zelená je takéto, ako by som to povedala, napadlo ma slovo materstvo. Proste matka je tu pre druhých a dáva. Čiže zelená obsahuje aj mužský aspekt geránium, aj ženský aspekt rúžu. Proste rúža je absolút, to je jedna z najdrahších parfumárskych esencií. A je kvetinová, citrusová, je taká pokojná. Krásna tiež. Tak nás ťahá síce aj donútra, ale vytvára taký pokoj. Modrá farba, aj vôňa teda. Modrá je vôňa ako sloboda. To potrebujeme obsahuje všetci. 2 druhy mety, ale obsahuje aj kadidlo napríklad, čiže trošku aj ťaha donútra, ale vlastne tie mety, tá meta to je ako rozbuška. Proste dlho ti niečo stagnuje, nehýbe sa, proste nevieš sa proste donútiť, už proste niečo ísť pracovať, nejaký projekt alebo čo. Nastriekam sa modrou a proste idem. To je proste rozbuška. Ideš a proste ideš si za tým cieľom. Si v tej slobode, vlastne tvoríš a je to vlastne taký ten primárny impuls. Fialová, to je tá moja farba, čo sme sa bavili, že? Fialové vonia ako objatie. Tá nás sťahuje tak donútra, do tej hĺbky svojej. Čo by si o nej povedala? Ako ti vonia? Ja neviem, ja tú fialovú mám stále tak akože zafixovanú, že je to taká tá duchovná farba, je tá vesmírna a taká akože tvorivá možno. Ja som ju veľmi používala do mojich obrazov, že mala som vyslovene také obdobie, že ja som všade spala tú fialovú, pritom som ju podľa mňa až neznášala, hej? Že mi príde taká umelá tá farba, ale všade som ju proste dávala a má, akože nesie so sebou asi to nejaké vizionárstvo alebo nejaké také niečo, hej? Neviem čo. Mne niekedy mám až obdobia, kedy mi tá fialová vonia ako chryzantémy. Chryzantémy sú také
majú takú ťažkosť v sebe, ale zároveň sú to kvety, ktoré vydržia aj prvé mrazy. Mhm. Čiže dávajú tú krásu kvetov v podstate aj v zime. A, No je to niečo možno také hodnotné, trvácne. áno, alebo... presne tak, že fialová pre mňa symbolizuje slovo rafinovanosť. Napríklad rafinovaná žena nemusí byť oblečená podľa najnovšej módy, proste vymake-upovaná a proste vyhladená vráskami. Proste rafinovaná žena prijíma svoj vek, prijíma svoje vrásky, ale napriek tomu sa teší zo života, napriek tomu ukazuje to, kým je a ide si za tým, prečo tu je. To je podľa mňa rafinovanosť a to je niečo, čo v tej fialovej nám toto otvára. To si pekne povedala. Potom je tu biela, že? Tá je tá 7. Áno. Je taká čistá, či nie? Ako biela, či má iný Pre mňa význam? je biela taká pudrová. Ona obsahuje napríklad céder, ale aj mirhu. Biela ako keby nám pomáha tak príjmať to svoje ženstvo, to svoje také, že ale to ženstvo v takom zmysle, že ako by som to povedala? Myslíš, ako napríklad v takom tom dnešnom mužsko-ženskom nejakom súboji alebo svete, že tie ženy chcú byť také... Skôr takéto ženstvo, že také prijatie aj toho luxusu, alebo teraz mám iba v hlave proste, že perly hodvab kašmír, proste kožušiny. Akože aj toto je vyjadrenie takej tej možno ženskosti v takom tom najhraničnejšom, najmateriálnejšom podaní. Tie brilianty, aj to patrí k nám ženám. Áno, že máme na to nárok, hej? Že nie je to o tom nejakých prízemných hodnotách, ale že tie ženy jednak chcú byť obdivované a chcú byť milované a obletované, hej, stále, aby akože tá krása bola vyzdvihovaná. Niekto to berie, že to je akože taký ženský sen, taký prízemný, ale nie je to tak. Podľa mňa my to práve potrebujeme. Presne tak. A toto prijať, že toto nie je iba tá prízemnosť, ale je to naozaj hodnota, je to krása, pretože krása vo svete je obrovská hodnota, takisto ako múdrosť napríklad. Takže toto prijať, ja si myslím, že to nie je jednoduché pre každú ženu, ale keď to tá žena príjme, tak vlastne vytvára to v nej také pekné vyžarovanie, ktoré vlastne dáva, ktorý môže obohacovať svet. No a potom tu je ešte tá 8, čo mne nedávalo logiku, že teda prečo ich je 8 a prečo je tu rúžová vôňa. Keď treba z tých čakier alebo čakrového systému je 7. Áno. No rúžovú veru som zabudla zobrať. Nevadí. Rúžová, takto, pôvodne tých vôní bolo 7 samozrejme. Ale ako to už býva, tak už som si povedala, že všetko je hotové, vybavené, spokojná som bola, začala som tvoriť nejaké iné veci a potom mi to nedalo, že ešte potrebujem, najskôr som si myslela, že musím prerobiť bielu. Tak stále sa mi tam pchala tá rúžová, že namiesto bielej je rúžová vlastne a stále som tomu nerozumela, stále mi to preklikávala biela s rúžovou. A tak som sadla a začala som ju tvoriť. Najskôr som namiešala bázu, teda nie, najskôr som namiešala to telo, proste musel tam ísť cypríš, musela byť veľmi taká transcendentálna, také zvláštne veci tam išli. Je tam aj mirha proste v tej báze, také ženské vône. Ale musela byť rúžová, musí byť aj proste sladkosť. Je tam vanilka, je tam rúža, je tam taká, proste rúžová je voňa ako láskavosť. Potom to zrelo asi tie vône proste v tých krabičkách, ten základ, to telo a tá hlava parfému proste chvíľu to dozrievalo v tých flaštičkách asi proste niekoľko mesiacov alebo niekoľko týždňov povedzme a som to začala teda kombinovať a potom si hovorím, že medzi tým sa biela celkom dobre začala predávať a proste ženy boli z toho nadšené a že tak nemôžem to vymeniť, že proste tá biela tu má svoje postavenie zjavne a že čo keby teda som prijala to, že tá ružová bude teda akože ďalšia. No a keď som ju namiešala, tak vlastne až vtedy som pochopila, že vlastne ružová farba je u 8,
je tak, ako keď máme oktávu do, re, mi, fa, sol, la, si, do, tak vlastne to do je začiatok a aj koniec. A zároveň koniec je začiatkom ďalšej oktávy. A vlastne ružová farba je vlastne prienik medzi bielou a červenou. Čiže vlastne tam začína už tá ďalšia oktáva trošku posunutá už o tú bielu. To je krásne, takže to je také výnimočné ešte u teba. No, ja, čo o tebe viem teda, že ty ešte trošku aj zabrdáš do tej psychológie a psychológie archetypov, asi podľa Carla Gustava Junga, lebo s nimi pracujeme aj my, čo sa týka marketingu. Tiež si vieme zadefinovať archetyp a vlastne tým, ako človek vystupuje a prezentuje tú svoju značku, tak sa zadeluje do nejakého archetypu. Čiže je múdrc, vládca alebo neviniatko, takže on vlastne oslovuje tú klientelu. A takí ľudia sa vlastne k nemu potom kvázi ako keby utiekajú. Takže aj my, teda aj muži a ženy máme nejaké archetypy. Tak skús to nejak vysvetliť, ty, že ako to vnímaš. Ja to vnímam tak, že vlastne každý ten archetyp má vlastne, sa niekde pohybuje zase na tej škále tých vibrácií. A každá tá farba, každá tá vôňa reprezentuje jeden archetyp. Vnímam to tak, že primárne inklinujeme asi k 1 až 2 týmto archetypom, cez ktoré sa hlavne prejavujeme. Potom máme možno 1 až 2, ktoré máme tak v úzadí a vlastne o nich nechceme ani počuť a keď tam narazíme, tak vlastne nedopadne to často niekedy dobre. Ale myslím si, že vlastne našou úlohou je rozvíjať a kultivovať v podstate všetky tie archetypy, pretože všetci máme prístup ku všetkým archetypom a vlastne pokiaľ chceme pracovať na sebe ako na osobnosti, tak je dobre vlastne rozvíjať všetky. Všimla som si, že takisto, ako som hovorila, že inklinujeme k 1 až 2 archetypom, keď si žena alebo teda muž ovonia k niektorým z tých vôní, tak vyberie si často 1 až 2, ktoré ho alebo ju teda najviac vystihujú a vlastne k takému archetypu inklinuje najviac. Ale kto chce teda pracovať cez psychologickú aromaterapiu, tak vlastne aj tie vône, ktoré nám ako keby smrdia, nevoňajú, tak vlastne cez ne sa dá pracovať tak, že vlastne vyťahujú z nás vlastne tie nevoňavé vône, tie emócie a vlastne my s nimi tým pádom sa k ním dostávame, vyťahujeme ich z nevedomia a môžeme s nimi pracovať. Takže dá sa vlastne na túto aromaterapiu pozerať aj z tohto hľadiska a kto chce, teda si tam nájde aj teda niečo hlbšie ako len vôňu. No, my o tomto budeme hovoriť na tvojich sociálnych sieťach, takže aj tvoji potenciálni klienti, či muži alebo ženy, keď budú sledovať tvoj profil, tak vlastne sa tam dozvedia aj o tejto psychologickej téme a toho archetypu. Tak ja teraz, ako sme to tu skúšali, tak mne normálne akože veľmi dobre mi voňala tá červená, akože to je normálne neskutočné. Akože minulo sme to trošku ináč, som to navnímala. A čo to bolo ešte? Neviem, či tá biela, tak akože k tomuto máš ty teda určené nejaké archetypy, hej? Len tak ako vzorkovo, že si to vyskúšam. To je čo? Tak červená to je vlastne... Môžeme ju vidieť ako tú bohyňu Artemis, ktorá má ten luk a šíva namierený proste na ten cieľ, ktorá ide za svojím cieľom a víťazí. Proste nič ju nezastaví, proste tá ide v tej svojej energii. Pri tej negatívnej polarite môže ísť aj hlava, nehlava. Hej? Proste každý ten archetyp má pozitívnu, negatívnu polaritu. Takže v tom pozitívnom nič jej nestojí v ceste, proste ona ide a víťazí. To je tá červená. Proste ja hovorím, že červenú je super si dať, keď máme nejakú prezentáciu v práci, proste potrebujeme dosahovať výsledky, prezentovať nejaké presné čísla, tabulky, grafy a tak ďalej, tak proste človek si dá nejaký možno tmavo-modrý kostým, bielu blúzku a proste ide a dá si červenú a vlastne z tejto energie vlastne ty ideš bez tých problémov a dosahuješ výsledky. Krásne. A tá biela je tuším tá sloboda, že? A biela je nejako rovnováha. Biela nám vlastne balancuje to prijatie tej materiálnosti a nemateriálnosti, alebo možno tej spirituality. A tam sme sa bavili o tých briliantoch, napríklad o tej kráse
a zároveň múdrosti. Proste je to pekné mať to vyrovnané a zharmonizované. Ale zároveň pre nás ženy to možno aj nie je ľahké vlastne v sebe prijať v sebe tú kráľovnu. Čiže tá je o prijatí tej kráľovnej. A máš nejakú takú víziu, trebárs, že kto by mal napríklad si kúpiť tie tvoje parfémy, alebo nechcem to povedať úplne, že kúpiť, ale proste nejak tak akože povedať ten svoj nejaký cieľ s touto tvojou značkou, s týmto tvojim nápadom. Pre mňa je, čo by som ja chcela odovzdať zo seba, tak ako hovorí ten môj slogan, že vyfarbiť si život vôňami. Ja keď som robila pre korporát, ja som tú prácu mala veľmi rada, ale vlastne ten život v jednom momente sa stal taký šedivý, taký prázdny, taký bezfarebný. Proste dosahovala som úžasné výsledky, proste život išiel, zdalo sa mi, že všetko je správne a na poriadku, ale vlastne všetko zostalo také sivé. A až potom som vlastne začala vnímať, že respektíve až potom, keď som prestala pracovať pre ten korporát, tak vlastne zrazu mi prichádzali do života farby, emócie. Proste bez toho jednoducho nemôžeme byť a to by som chcela sprostredkovať aj vlastne ostatným ľuďom, že vyfarbiť si život vôňami. Už čokoľvek to pre každého znamená. Či iba vlastne ten obyčajný, povedzme, jednoduchý vnem z tej vône a tá radosť a pôžitok z nej, alebo kto chce teda aj nejakú tú prácu cez tú aromaterapiu a proste dostávať sa k sebe do hĺbky, do svojho vnútra. A ešte nám povedz, že kde si sa tomu kvázi remeslu naučila? Lebo asi to není tak, že len sa rozhodnem a idem si tu niečo miešať. Tak ako som hovorila, už dlhé roky som sa venovala tej aromaterapii a keď som teda prestala pracovať pre ten korporát a hľadala som, že čo by bolo pre mňa zaujímavé, tak som si povedala, že možno keby, že teraz umrem, tak možno by som asi ľutovala to, že som neskúsila preskúmať práve túto parfemárskú oblasť. Tak som sadla za internet a našla som si v podstate jeden z najlepších parfemárskych inštitútov vlastne na juhu Francúzska v mestečku Grasse. A tí ponúkali kurzy, tak som sa prihlásila vlastne na kurz. A išla som tam s tým zámerom, že hoci som teda sa venovala tej aromaterapii dlhé roky, tak že otváram sa tej možnosti, že tým, že parfumársky priemysel je vlastne o syntetických látkach, že proste podučiť sa a teda otvoriť sa aj teda tým syntetikám. Takže mali sme tam v polovici kurzu boli prírodné látky a potom syntetické. Pre mňa vlastne, keď sme dokončili ten kurz, tak ja som sa tam vlastne vtedy rozhodla, že budem pracovať iba s prírodnými, pretože tak ako tá naša skupina reagovala vlastne, keď sme skúšali, tam sme mali rôzne organoleptické testy, proste my sme boli testovaní, aby sa ten náš čuch vlastne trénoval, tak ako to na tú celú skupinu pôsobilo, keď sme pracovali s prírodnými látkami a ako to pôsobilo na tú skupinu, keď sme pracovali so syntetickými, to bol tak obrovský rozdiel. Pri tých prírodných vlastne tá skupina tak pookrela, proste sa úplne tak kmitali, každý proste nejakým spôsobom zdieľal niečo, čo tam bolo potrebné ako keby zdieľať, alebo príjemné, radostné. Pri tých syntetikách tá energia v tej miestnosti úplne klesla. Teda toto bol zážitok z veľa dní a tým, ako som si to mala možnosť navnímať, tak som si hovorila, že skúsim to, že asi by to mohlo byť zaujímavé to preskúmať. Ja som teda dušou vedkyňa, takže rada skúmam veci do detailu a vlastne takže je to pre mňa taká skúmavá objaviteľská činnosť toto celé. No ja som úplne očarená tvojim príbehom, aj tými vôňami, aj ako toto všetko proste krásne voní. A možno taká posledná otázka ešte, že čo si myslíš, že napríklad aj takýto podnikateľ, či malý alebo veľký, potrebuje marketing alebo pomoc nejakých ľudí, čo sa týka ako keby marketingu, alebo je to schopný si urobiť kvázi sám? Tak ja si myslím, že tak ako je tých farieb 8, sme sa bavili, že každý máme prístup ku všetkým tým archetypom, tak ale preferujeme nejaké 2-3 možno.
a je síce dobre sa rozvíjať aj v tých ďalších, tak každý sme sem prišli s nejakým poslaním. A v jednom momente som si uvedomila, že asi bude lepšie, keď tu budem to poslanie svoje rozvíjať a možno ten marketing aspoň čiastočne nechám na niekoho iného, kto mi s tým vie poradiť, kto je v tom odborník, kto proste sa vyzná v tých analýzach a štatistikách a proste všetkých tých technických aj netechnických veciach, lebo ako som sa dozvedela od teba, aj vy máte archetypy a pracujete s archetypmi, že možno niekde raz sa tam budeme vedieť prepojiť, ale vlastne rada by som venovala ten svoj čas tomu, v čom som dobrá, čo viem robiť, čo mi robí radosť, a je to super, keď si vieme nájsť rôzne spolupráce a vlastne spolupracovať. O tom to je vlastne aj taká ľudskosť, že sa prepájame a si môžeme vlastne vymieňať tie naše dary. Ono tam tiež musí byť podľa mňa úplná rovnováha, lebo je super, keď stretnete klienta, ktorý vie, čo chce a má tam ako keby fakt taký krásny zámer a cieľ toho, čo robí a vyrába, a potom sa už aj ľahšie robí ten marketing, lebo ten zákazník je tam v podstate úplne srdcom, že nerobí to len pre peniaze, ale proste má tam fakt, že tú vášeň, takže vtedy sa aj na marketérom lepšie pracuje, je to tiež čiste kreatívna práca. Takže ak by ste sa chceli dozvedieť viac o Hanke, tak vlastne treba ju sledovať na Instagrame, Facebooku, Chameleonias Parfum, a takisto aj my budeme zdieľať jej prácu a budeme viacej ešte hovoriť možno o tých archetypoch a o tom, ako sa Hanka v tejto oblasti posúva ďalej. Takže my ti ďakujeme. Dúfam, že si sa cítila tu dobre v domčeku. Ďakujem veľmi pekne a ja sa veľmi teším na túto spoluprácu. A určite nezostaneme iba pri týchto základných farbách, ale portfólio sa bude rozširovať a budem sa tešiť teda na naše spoločné tvorby. Ďakujeme. Ahojte.